Hanukova Balberčáková a som študentkou ateliéru fotografie a to je výstava Handle with Gloves. Je to taký objekt vytvorený z latexu, ktorý môže pripomínať ako keby asociáciu s ľudskou kožou. Tematizujem, alebo dlhodobejšie ma zaujíma nejaký pocit odsudzenosti v rôznych kontextoch, alebo spoločnosti, alebo nejaké rôzne ako keby pocitové asociácie. Vlastne ten latex je pôvodne tekutý a je vlastne úplne bielý. Ako keby on postupom času, že trvá to možno aj 14 dní alebo 20 dní, kým ako keby schne a mení sa na takú akoby gumovitú štruktúru a ja to väčšinou aj napríklad farbím rôznymi pigmentmi. To, že sa ten objekt akoby leskne do perleťové, tak to sú akoby perleťové pigmenty a vo mne to možno vzbudzuje taký ten akoby nejaký kovový pocit alebo pocit presne tej akoby odsudzenosti, tej telesnosti a tak.